Ahojte priatelia a vítam vás pri tomto dnešnom videu, ktoré venujem téme byť k sebe úprimná. Začala by som asi tým, že takým príkladom sama na sebe, že som nikdy osobne nemala nejaký problém s tým, aby som bola k sebe úprimná, lebo som vždycky vedela, že to, že by som sa klamala, by ma nikam nepriviedlo. Naopak by ma to držalo v nejakej falošnej realite. Čiže naozaj je veľmi dôležité byť k sebe úprimný a neklamať sa. Nie vždy je to jednoduché, hlavne napríklad, keď ja tak poukážem napríklad na tom svojom živote, napríklad ťažšie stavy, keď som mávala v tých 18, 19, 20, keď som mala tie depresie a tak to nebolo ľahké priznať si, že sakra, no, nie je to moc dobré, je to zlé, ale vždycky tam bola taká tá nádej, že proste takto to nemôže skončiť. A napriek tomu, že som si priznala tú realitu, ktorá bola vtedy krutá, lebo naozaj to boli stavy, že som len prežívala zo dňa na deň, bolo to ťažké, tak napriek tomu tá pravda, ako je v Biblii napísané, že pravda vás oslobodí. A na inom mieste Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život. Kto príde ku mne, nebude chodiť vo tmách alebo nebude žízniť. A tým pádom tá pravda je v podstate Ježiš, hej, že Ježiš oslobodzuje. A Ježiš je ten, ktorý nás vedie tým životom, či už je to jednoduchšie alebo ťažšie. A preto, priatelia, či už prežívate ľahké alebo ťažšie obdobie na tej škále, že dobré, zlé, priemerné, neviem, kde sa nachádzate. Treba byť vždycky úprimný aj k druhým, otvorený, povedať veci taktne, ale na rovinu. Ale takisto mať takýto vzťah k sebe, lebo keď sa budem klamať, budem neautentický, nebudem realistický, budem proste v nejakej rozprávke si žiť, tak z toho práve potom vyvstávajú rôzne či už duševné alebo duchovné problémy, pretože nie som vlastne sám sebou, hej? Nie som autentický, keď klamem samého seba. A keď potlačam alebo vytesňujem nejaké veci, či už z minulosti alebo zo súčasnosti. Napríklad ja teda môžem povedať, že veľa vecí ťažkých bolo u mňa aj v detstve. Samozrejme, že kto mal ľahké detstvo, hej, každý z nás zažil si nejaké tie veci aj v detstve, počas dospievania, už aj v dospelosti určite. Mne napríklad, ja som riešila častokrát taký v poslednej dobe až chronický hnev. A som tak zisťovala, že on to ani nie je hnev na nejakú súčasnú situáciu, že ma treba deti nahnevajú alebo tak. Ono to je skôr možno potlačený, nevyriešený, nerozoznaný, nerozanalizovaný hnev niekde z minulosti možno. Čiže vlastne treba vždy hľadať ten koreň, tú príčinu. A veľakrát, keď ten koreň už nájdeme, tak sa dá aj ľahšie odpustiť, ľahšie nad tým porozmýšľať. Čiže tam potom som prišla na to, že aj z minulosti, aj sama na seba som mala hnev. Aj som mala hnev na to, že som nechala druhým ľuďom, aby skákali mi po hlave, ubližovali, že som si nevedela určiť hranice. Ľudia to potom využívali. Takže naozaj, takto keď si to sami zanalizujeme a sme k sebe úprimní, nemôže sa naozaj nič stať, len získame, pokiaľ sme k sebe úprimní. Takže priatelia, to bolo len také krátke zamyslenie na dneska, že či už prechádzate ťažšími, ľahšími alebo úžasným obdobím, vždycky to je dobré tak si zhodnotiť, rozanalizovať, povedať si pravdu, ak niečo ma bolí, ak niečo ma zraňuje, ak sa v niečom necítim dobre, neklamať sa, nepretvarovať sa, nehrať divadielko ani pred sebou, ani pred ostatnými, lebo vás to aj tak dobehne. Proste byť autentický, byť úprimný, byť ozajstný pred sebou aj pred ostatnými. Takže priatelia, prajem vám ešte peknú sobotu a majte sa pekne. Dovidenia.